Filip, Viktória, aké sú vaše prvé pocity takto ako novomanželia? Zas prvá. Ja som to ešte trošku nespracovala, ja som dosť vystresovaná stále, aby všetko až do konca vyšlo tak, ako má. Takže som úplne nadšená, teším sa, už som plakala asi 50 krát, ale ešte som to trošku nespracovala, že vlastne už sme manželia, ale samozrejme sa teším. Filip? Ja som asi 10 rokov neplakal, lebo ja nezvyknem moc, ale dneska mi párkrát tekli slzy, takže veľmi dobré pocity, veľmi príjemné. A sú tu všetci ľudia, ktorých mám rád a je to veľmi pekné. A prečo práve tento kašel ste si vybrali, lebo vaša sestra sa tu vydávala presne pred rokom? Ja som vyberala kaštiel. Ja si od malička som hovorila, že tuto by som chcela, mne sa páči taká kaštielová svadba, takže ja som vyberala kaštiel. Hej, to je náhoda, že tu sestra mala minulý rok svadbu. Môžete prezradiť, odkiaľ máte šaty? Určite. Ja mám na mieru šaty ušité od Jany Jurčenko. Aj od rukavičiek, korzet, mala som aj závoj od nej, takže od nej všetko. Som mala nejakú víziu a ona mi to tak doplnila tým, že je aj dizajnerka, takže tak spoločnými silami. Vy ste pomerne krátko iba spolu, pár mesiacov. Prečo taká rýchla svadba? Lebo to bola láska na prvý pohľad. Tak, presne tak. Dobre, ďakujem pekne a užite si váš deň. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme krásne. Ďakujeme.